Disciplinárna komisia Slovenského zväzu ľadového hokeja zastavila obrancovi extraligového HK Nitra Martinovi Bačovi činnosť na 8 majstrovských stretnutí nepodmienečne. Bača píka za zákrok v minulotýždňovom útornejšom zápase 42. kola najvyššej slovenskej hokejovej súťaže v Banskej Bystrici, keď napadol Jamesa Martina. Od hlavného arbitra Milana Nováka dostal trest na 5 minút plus do konca zápasu.